Dobrý deň, superhrdinovia, ja som... Šuš! Daj mi tie peniaze, stará! Daj mi tie peniaze! Wow, hej! Ďakujem ti, superhrdina! Šuš! Ahoj! Panstvo! Čo robíte? A! Zachraňujeme svet, Mickey! Aha! Ja tiež chcem zachraňovať svet. Nie, Mickey, nebuď hlupák, Mickey! Prosím! Počkaj, čo? Zachrániť svet, Mickey! Musíš byť super heroín! Heroín? Ale heroín je zlý! Veľmi zlý! Chceš byť superhrdina alebo nie, Mickey? Áno! Chcem byť, ja chcem zachrániť svet! Pozri sa, nejaké heroíny! Dobre, Mickey, nasad toto na seba! Si pripravený byť heroín, Mickey? Áno, som pripravený! Čo sa tam urobili? Cítim sa! Ako superhrdina. Šuš! Nie! Ľudia ma nenávidia! Ďakujem veľmi pekne, superhrdina! Šuš! Ale chcem používať internet. Nie! Zachránili sme svet sas a Chcem, aby si zabil švaba v dome. Nechcem si zašpiniť topánky, keď... Čo je toto? Zachraňujem svet! Piča? Ja som superhrdina! Mimi! Polícia! Čo sa deje, pani? Čo sa deje? Títo používateľia berú super heroíny. Myslíte superhrdinovia? Tak ja milujem superhrdinov. Podpíšte mi. Bum! Tak, ďakujem, superhrdinovia. Suš! Zachránili sme svet! Zasazdo! Nie, Mickey! To je vtipkár! Sebas, smradi. Áno! Pozdravuje ťa, Ferenci! Kto je Ferenci? Ten, čo ťa iba na kredenci! Nevieš robiť ani vtipy! Čo? Samozrejme, že viem. Prečo si ma udrel? Zachránil som svet! Ty chceš byť superhrdina? A ja som superhrdina! Bajoj, Mickey, bajoj! Poď, chceš sa byť? Chceš byť superhrdina? Poď, bojuj! Thanos! Kde sú moje heroiny? Musia to kde byť.